tento webinár nahratý. Dobre, čiže ešte raz krásne vítam všetkých. Mám pripravenú prezentáciu trošku v novom šate. Ešte raz upresním, že tento webinár je hlavne pre nováčikov. Čiže ja verím, že aj tie záznamy, čo sú na internete, tak že sa budú používať hlavne na tento účel. Poďme rovno k téme. Celý čas sa budeme rozprávať o doprave, konkrétne o projekte Skyway Capital, pretože v súčasnosti už tá doba, ktorá prišla, tak doprava vôbec nepostačuje tejto dobe. Čiže pomaličky, ale isto, tá doprava celkovo začína kolabovať. Vidíme to najviac na cestách. Tie dopravné zápchy nielen v zahraničí, ale už aj u nás, hlavne vo väčších mestách, ale už aj občas v menších, tak sú na dennom poriadku. A takisto pribúda stále viac nehôd na cestách. A taktiež je stále väčší problém aj s parkovaním. Samozrejme, hlavným problémom je to, že je tých aut už veľa na cestách a tie cesty nevieme do nekonečna rozširovať. A práve preto tento projekt Skyway prišiel, by som povedal, v najvhodnejšiu dobu. Jediná cesta, ktorá nám zostáva, ktorá ešte nie je využitá ohľadom dopravy, je práve tá druhá úroveň, ako to môžete vidieť aj na tomto obrázku. A práve touto cestou sa vydala spoločnosť Skyway, ktorá ide riešiť komplexne dopravu. Bavíme sa už teraz o globálnom, čiže medzinárodnom projekte, ktorý podporujú ľudia z vyše 200 krajín. A stále je väčší záujem o túto technológiu dopravnú. Pretože, ako som povedal, momentálne je jedine tento priestor nevyužitý a tým pádom sa vieme dostať k veľmi rýchlej doprave, lacnej, bezpečnej, spoľahlivej. Čiže ešte k tomuto obrázku poviem len toľko, že samozrejme, že bude to v rôznej výške nad zemou, či už napríklad 5 metrov alebo nejakých 50 metrov. Bude to záležať hlavne od reliefu krajiny a podľa toho, kde a ktorá trasa sa bude stavať. Samozrejme, že za každým dobrým projektom musí byť známe, kto za ním stojí, kto to celé vymyslel, kto to založil, tú celú myšlienku. U nás je to tento pán, ruský vedec, podnikateľ, vynálezca, hlavný konštruktor strunovej technológie pod menom Anatolij Eduardovič Junický. O ňom sa dá veľa rozprávať, ale to by sme tu boli dlho. Ja odporúčam hlavne novým ľuďom, ktorí prvýkrát počujú o tomto projekte, aby si pozreli niektoré veci, ak ich to dostatočne zaujme, priamo z jeho osobnej stránky. Dám to dole do chatu, už je na to konkrétne link. Čiže tam si viete prečítať aj jeho začiatky, kedy on túto myšlienku začal vyvíjať už počas jeho vysokoškolského štúdia. To znamená, a to chcem počiarknúť, pretože to je veľmi dôležité, že tento projekt sa a táto celá myšlienka sa vyvíja už vyše 40 rokov. Nie je veľa projektov a už vôbec nie takýchto revolučných alebo inovatívnych, ktoré by prežili taký dlhý čas bez toho, aby sa zrealizovali. Aj preto je tento projekt pripravený do najmenších detailov a má veľmi veľa výhod oproti súčasným dopravným systémom, ktoré používame. Postupne tieto všetky výhody budem odkrývať a verím, že na konci tohto webináru mi väčšina z vás dá za pravdu, že lepší dopravný systém tu nikdy nebol a v dohľadnej dobe možno už ani nikdy nebude.
K nemu, k pánovi Junickému ešte poviem, že samozrejme je vlastníkom viacerých vynálezov, patentov, vydal mnoho publikácií či vedeckých prác a takisto je držiteľom viacerých významných ocenení, diplomov či certifikátov. Ja som mal tú čest byť aj osobne v jeho kancelárii pred mesiacom, začiatkom mája, kde vlastne pred vstupom do jeho kancelárie má všetky tieto ocenenia a certifikáty vystavené na stene. Čiže, ako som povedal, je to veľmi významný človek z Ruska. Poďme už konkrétne k technologickej stránke celého projektu. Je to celé založené na strunovej technológii. Ako môžete vidieť na tomto obrázku, vo vnútri sú oceľové lana, predpäté struny a celé je to zaliaté betónom. S tým, že práve to, že tie struny sú predpäté, tak zabezpečuje, že nám to zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. To znamená, že ako ste mohli vidieť na tomto snímku, tak tá konštrukcia nie je vôbec taká masívna, mohutná ako napríklad železničný most alebo viadukt a podobne. A aj preto sa bude veľmi rýchlo stavať takáto estakáda, takáto koľajnica. A takisto tie náklady na výstavbu budú minimálne oproti napríklad železničnej doprave alebo výstavbe diaľnic či výstavbe metra. Ďalej, ten betón zabezpečuje to, že vlastne zabraňuje to rozťažnosti tej koľajnice. To znamená, že práve tento dopravný systém bude fungovať za každého počasia, či už bude plus 70 stupňov alebo minus 70 stupňov, čiže vieme to postaviť aj v extrémnych podmienkach. Napríklad aj na púšti, alebo na druhej strane aj na Sibírii. Dokonca bol článok, že by takúto trasu vedeli postaviť aj na Antarktíde, kde sú obrovské mrazy, ale ako hovorím, tým, že je tam ten betón, tak zabraňuje to rozťažnosti. Ďalší podstatný fakt je ten, že tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť vyše 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Taktiež veľmi dôležitým je pohon. Na to sa zvyknú pýtať hlavne ľudia, tí, čo to vidia prvýkrát. Tak čo sa týka toho pohonu, na to má pán Junický patent. Konkrétne to je toto motokoleso, ktoré bude zabezpečovať pohon. Bude to na podobnom princípe, ako funguje dynamo. To znamená, že keď sa to dá do pohybu, tak tým točivým momentom si to bude vyrábať elektrickú energiu práve na ten pohon. Čiže pohon bude zabezpečený hlavne cez tú elektrickú energiu, plus na tú estakádu sa budú montovať aj veterné turbínky a solárne panely, ktoré vlastne budú znásobovať výrobu tej elektrickej energie. No a samozrejme, hlavne na ten rozjazd sa bude používať aj zmes špeciálneho ekopaliva, ale to úplne v minimálnej miere. Myslím, že ak si pamätám presný štatistický údaj, tak na 100 kilometrov to bude len 0,35 litra paliva. Ale čo sa týka tých konkrétne technických záležitostí, koho zaujímajú práve tieto veci, tá technológia a tá technická stránka dopodrobná, tak odporúčam túto brožúrku Dopravný systém Skyway 100 otázok a 100 odpovedí, kde sú všetky tieto technické otázky veľmi podrobne vysvetľované cez matematiku, fyziku, cez štatistiku. Čiže pre laika sa to dosť ťažko číta, ale taký stavebný inžinier a podobné zamestnania napríklad, tak si na tom zgusnú. Taktiež významná je aj bezpečnosť.
Napríklad tento dopravný prostriedok sa nebude dať vykoľajiť ako vlak, pretože tam bude také bočné koliesko, konkrétne systém proti vykoľajeniu. Čiže opäť ďalšia výhoda oproti treba železničnej doprave. Teraz už prichádzame, ja hovorím, k najpodstatnejšiemu snímku celej prezentácie, pretože tu si treba uvedomiť jeden dôležitý fakt, a to je to, že momentálne neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu. Práve o to sa ide pokúsiť Skyway, keďže ideme komplexne riešiť dopravu cez 4 typy dopravy. Tu môžete vidieť prvé 3, a to je mestská a medzimestská ako prvý typ, nákladná doprava ako druhý, tretia je vysokorýchlostná a štvrtá potom turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Čo sa týka tej mestskej dopravy, tá sa bude využívať na krátke vzdialenosti, len do 200 km. Či už to bude ako mestská hromadná doprava, alebo aj ako medzimestská, ale len pre tie mesta, ktoré sú vzdialené blízko seba. Čiže napríklad by sme raz mohli mať takúto dráhu, treba z Prešov-Košice a Bystrica Zvolen a podobné vzdialenosti, kde rýchlosť bude až do 150 km za hodinu. A keď si pozrieme na tomto maličkom obrázku, že je úplne jedno, aká bude situácia na ceste a či tam budú jedno-dvojhodinové zápchy, ale tí ľudia, čo využijú Skyway dopravu, tak sa premiestnia veľmi rýchlo, spoľahlivo a bezpečne z bodu A do bodu B. No a ešte k tomu aj lacno. Čiže o to tu ide. Samozrejme, nebude to len v rámci miest, ale napríklad aj preprava z letiska do centra mesta. A bude sa to dať rôzne prispôsobiť. Kľudne v meste bude môcť byť vystavená aj celá trasa takýchto mestských koľajníc, podobne ako je napríklad sieť električiek, či už máme v Bratislave alebo v Košiciach a aj v ďalších mestách. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak takmer všetok materiál a rôzne tovary sa cez to budú dať prepravovať. Či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, aj rôzne nerastné suroviny napríklad. No a samozrejme aj celé palety alebo celé kontajnery. Práve teraz sú najnovšie informácie, že v Emirátoch, v Spojených arabských Emirátoch, sa bude budovať testovacia trať práve pre kontajnerovú dopravu. A to je tiež dosť dôležité, pretože momentálne hlavne z Číny vozíme takmer všetko do Európy cez tie veľké kontajnery na tých obrovských lodiach, kde doba vlastne tej prepravy je bežne aj 2 až 3 mesiace. A to je nielen, že celkom drahé, ale hlavne veľmi zdlhavé. A ešte naviac aj znečisťujeme životné prostredie cez tie lode. V porovnaní s tým, ak by raz bola kontajnerová trasa z Číny do Európy, tak by to tu prišlo oveľa skôr, to je ten najpodstatnejší fakt, určite aj s nižšími nákladmi. A hlavne táto celá doprava je ekologická, čiže takmer vôbec nezaťažuje životné prostredie. A práve aj kvôli tomu tento celý projekt a celý tento dopravný systém, celá táto technológia získava stále väčšiu podporu, keďže sa bavíme o ekologickej doprave.
Rýchlosť tu bude tiež veľmi významná, až 120 km za hodinu. Čo keď si premietneme napríklad na železničnú nákladnú dopravu, kde tie vagóny idú bežne len okolo 20 až 30 km za hodinu, tak tiež to trvá dosť dlhý čas prepraviť niečo v takýchto vagónoch. Tuto bude podstatne rýchlejšie, čiže tým pádom sa podporí nielen priemysel v danej krajine, ale celkovo aj celá ekonomika danej krajiny. A keď sa bavíme o nákladnej a aj o vysokorýchlostnej doprave, tak tie sa budú budovať na veľké vzdialenosti, kľudne až 10 000 km, kde budú môcť byť prepojené aj ďaleko od seba vzdialené mesta, dokonca aj jednotlivé štáty či kontinenty. Napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Ešte som nespomenul, že dokonca aj cez vodu sa to dá postaviť, čiže hlavne tam, kde je napríklad plitké dno a kde nemôžu byť prístavy, tak sa postaví takáto trať až priamo k lodi, čiže kľudne to môže byť aj 10 až 15 kilometrov od pobrežia a ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z lode. Toto bude tiež veľmi veľká konkurenčná výhoda, pretože takéto niečo zatiaľ neposkytuje žiadna iná dopravná technológia, ktorú momentálne využívame. No a čo sa týka tej vysokorýchlostnej, tak rýchlo som už spomínal až 500 km za hodinu. A už teraz sa začína rozprávať o druhej generácii takýchto dopravných prostriedkoch, kde rýchlosť bude aj 600 km za hodinu. A neskôr sa bude vyvíjať aj ďalší typ dopravy, kde budú rýchlosti vyše 1 200 km za hodinu, čo bude porovnateľné s Hyperloopom, ktorý je tiež inovatívny dopravný systém a dosť veľa sa už o ňom hovorí a aj v médiách dostáva stále väčší priestor. Ale keď trošku porovnám tieto dva projekty, tak čo sa týka Hyperloopu, tam je ešte veľmi veľa otáznikov a ešte nemajú ani dokončenú žiadnu testovaciu trať a už vôbec nemôžeme hovoriť, aby mali niečo už aj ocertifikované. S tým, že Skyway je úplne inde, podstatne ďalej, máme už testovacie trate aj dokončené a máme už aj certifikáciu. No a hlavne ten potenciál sa nedá vôbec porovnať, pretože, ako som povedal, Skyway ide riešiť komplexne dopravu cez tie štyri typy a dokonca nielen dopravu, ale podporíme aj obchodovanie medzi krajinami a práve v týchto dvoch odvetviach, čiže v doprave a vo svetovom obchode, sú obrovské peniaze a aj preto má tento celý projekt takýto veľký potenciál. A dovolím si povedať, že do 10 až 15 rokov očakávam, že bude spoločnosť Skyway možno aj úplne najúspešnejšou firmou na svete. Ak nie najúspešnejšou, tak v prvej desiatke bude určite. Sám som zvedavý, ako rýchlo sa bude celý tento projekt vyvíjať aj ďalej. Ja sa konkrétne tomuto projektu venujem už 2 roky, presne. To znamená, že za tie 2 roky som si načítal veľa článkov, pozrel veľa videí. Aj samozrejme som si čítal veľa rôznych diskusií, pretože je aj dosť negatív a kritik napísaných na internete, ako ku každej firme. A k tomu poviem len toľko, že je dobré si pozrieť fakty a argumenty, pretože už nikto nemôže poprieť, že táto technológia funguje. Síce zatiaľ len v testovacom režime, ale tým, že už úspešne dopadla aj certifikácia, tak už sme veľmi blízko aj tej reálnej výstavbe. A som veľmi zvedavý, čo začnú hovoriť ľudia potom, samozrejme tí kritickí a negatívni,
keď už sa začne stavať prvý adresný projekt. Lebo niektorí ľudia budú kritizovať stále všetko, ale takto svet nefunguje, že všetko je len zle. Poďme trošku inde, a to je štvrtý typ dopravy, konkrétne turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Tu presne môžete vidieť už reálne obrázky. Čiže toto je model Unibike, ktorý sa bude využívať práve na túto vyhliadkovú dopravu. Dokonca sa to bude dať budovať aj ponad rieky, jazera či potoky. A aj v chránených územiach, kvôli tomu, že nebudeme zaťažovať životné prostredie. A toto tiež nevie ponúknuť žiaden iný dopravný systém alebo technológia. Rýchlosť tu bude až do 150 km za hodinu a budú rôzne modely pre 2 až 4 osoby. Tiež len na krátke vzdialenosti do tých 200 km, hlavne napríklad na obhliadky miest, na vyhliadkové miesta, v zoologických záhradách, v parkoch a bude sa to dať samozrejme prispôsobiť aj individuálnym požiadavkám objednávateľov, čiže investorov. No samozrejme na to, aby sme mohli začať reálnu výstavbu, tak je potrebná tá certifikácia, ktorú som už zopárkrát spomenul. A práve toto sa deje v Ekotechnoparku. Je to také, by som povedal, predvádzacie-testovacie certifikačné stredisko. Tento Ekotechnopark sa buduje v Bielorusku, v mestečku Mariná Gorka, zhruba nejakých 70 km od Minska, na rozlohe 36 hektárov. Mne sa podarilo už dvakrát byť osobne v danom ekotechnoparku minulého roku a aj tento rok v máji. O tom ešte budem hovoriť o chvíľku. Poďme ešte k tomu plániku. Ako môžete vidieť, že toto je plán toho ekotechnoparku. No a celkom naľavo sa buduje nákladná doprava. Teraz práve prebieha posledná fáza, čiže už sa dokončuje a onedlho sa bude aj certifikovať. V strede je mestská trasa, tá je kompletne dokončená a už aj ocertifikovaná. A teraz vám ešte do chatu dám dole aj dve videjka, pretože tie videá najlepšie približujú celú túto technológiu. Takže po prezentácii odporúčam si pozrieť práve tieto dve videá. S tým, že ak budete mať nejaké otázky, tak poprosím na konci tohto webináru. No a celkom napravo je vysokorýchlostná trasa. Tá je ešte len začatá. Nejaký 1,5 km je postavený. S tým, že už sa dohodlo, že vysokorýchlostná trasa sa bude budovať aj v Emirátoch a tam by sa mala aj ocertifikovať a potom používať aj v ostrej prevádzke. Práve Spojené arabské Emiráty sú krajina, kde by sa malo začať s výstavbou. Ešte to síce nie je potvrdené oficiálne, ale všetko tomu nasvedčuje podľa posledných informácií. Aj o tom verím, že sa dozvieme 4. augusta na Ekofeste práve tuto v Ekotechnoparku v Bielorusku. Takže každý je pozvaný, kto sa chce aj osobne presvedčiť o celej tejto technológii. Tu môžete vidieť ešte aj zábery. Toto už sú reálne zábery, žiaden plánik. Ako môžete vidieť v nadpise, je to vývoj v čase, pretože Ekotechnopark sa začal budovať roku
2015, koncom roka 2015. V roku 2016 sa začali dávať tieto hlavné piliere. A v roku 2017, kedy som tam už bol prvýkrát aj ja cez ten Ecofest, tak sme videli už aj v prevádzke danú technológiu, konkrétne cez Unibus 14 miestny, cez Unitrack pre tú nákladnú dopravu a aj ten Unibike pre tú vyhliadkovú dopravu. A úplne najnovší snímok je tento. To je ešte len pár dní, kedy už aj tento trojsekciový Unicar, ktorý sa tiež bude využívať na tú mestskú dopravu, tak bol zavesený a začal sa testovať v tom Bielorusku. Čiže aj tu vidno ten vývoj, už je dokonca aj ten dvojkabinkový Unibus skonštruovaný. Ten sme tiež mohli vidieť minulé leto na vlastné oči práve v tom ekotechnoparku. Poďme ešte k inej dôležitej udalosti, ktorá sa odohrala v septembri roku 2016. Bola to medzinárodná výstava InnoTrans, čo sa týka dopravy a dopravných systémov v Berlíne, kde som sa aj ja osobne zúčastnil. A to som ešte len pár mesiacov vedel o tomto projekte. A tam to bol taký zlomový bod, by som povedal, pretože spoločnosť tam prvýkrát vystavila funkčné modely dopravných prostriedkov, konkrétne Unibike-u a Unibusu. Čiže tam všetci, čo sme boli osobne, sme sa na vlastné oči presvedčili, že máme dočinenia s reálnym projektom a nielen s nejakou víziou alebo s nejakými animáciami, ako sme na začiatku začínali, že boli len nejaké počítačové animácie a stále hlavná otázka bola, či sa to raz podarí zrealizovať. Hoci len tie testovacie trate alebo tie funkčné modely. Prešli 2 roky a nielenže sa to podarilo zrealizovať, ale ako hovorím, už sme blízko k tomu poslednému kroku a to je tá reálna výstavba, keďže úspešne dopadla aj tá certifikácia, ktorá bola kľúčová, aby sa to mohlo začať stavať postupne po celom svete. Tu je ešte zo pár obrázkov z toho InnoTransu. Táto udalosť sa bude konať aj tento rok, zase v septembri, konkrétne 18. až 21. Takže ja odporúčam každému, kto vážne uvažuje, že sa chce venovať tomuto projektu, aby sa tam išiel osobne pozrieť. A je stále lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. A úplne najlepšie je to prežiť na vlastnej koži, ako sa hovorí, pretože tých videí už je tiež veľa na internete, ale a ja už napríklad som sa osobne viezol v tom Unibuse a je to úplne iný pocit to prežiť na vlastnej koži, ako si to len pozrieť cez nejaké video. No a tu je potom spomínaný Ecofest, ktorý sa odohral 1. júla minulého roku. Aj tento rok bude Ecofest práve toho 4. augusta, ako som už spomenul. A čo sa týka toho, tak budú tam rôzne novinky. Mal by tam byť predstavený dron, ktorý bude pomáhať pri výstavbe. Čiže nebude treba stále využívať len helikoptéry, napríklad na ťažko dostupných miestach a podobne. No a aj ďalšie veci. Tiež odporúčam výlet, pretože najviac je toho práve v tom Bielorusku. Samozrejme, ten výlet je trošku drahší ako Berlín. Pre tých, čo aspoň trochu uvažujete, tak približne ten Berlín náklady sú okolo tých 200 eur. Už so všetkým letenka, ubytovanie a aj lístok.
na ten Inotrans. A čo sa týka toho Ecofestu, tak tam sú náklady niečo vyše 400 eur so všetkým. Takže toľko k nákladom, ale určite sa oplatí. Jednak človek uvidí tie veci na vlastné oči a druhá vec, že si spraví aj výlet alebo takú kratšiu dovolenku. Ešte k tomu Inotransu spomeniem, že práve na Inotrance by mal byť prvýkrát vystavený Unilot, ktorý sa bude používať na tú vysokorýchlostnú dopravu a odtiaľ by už mal byť prevezený na prvé testovanie. Takže o to väčší dôvod ísť či už do Berlína na ten Inotrans alebo na ten Ecofest, kde práve aj samotný pán Junický vydá vyhlásenia a zverejní dôležité informácie. Stále prebiehajú jednania, hlavne v tých Emirátoch, čiže o týchto veciach sa bude rozprávať priamo na Ecofeste. A taktiež sa tam majú podpísať aj ďalšie adresné projekty. Myslím, že sa hovorí o Argentíne a asi aj Švajčiarsko. Takže samozrejme tieto informácie ešte budú zverejnené do toho augusta, no ale určite sa máme všetci na čo tešiť. No a ešte trošku to Bielorusko. Keďže som spomínal, že mal som tú čest 5. mája sa zúčastniť takého VIP výletu, kde sme začali púť v administratívnej budove priamo v Minsku, kde na prízemí má kanceláriu pán Junický. On bol síce odcestovaný práve v tých Emirátoch, ale ujala sa nás jeho manželka Nadežda, ktorá nám priblížila niektoré novinky. No a odtiaľ sme sa potom presunuli už do výrobného závodu, ktorý je taktiež priamo v Minsku, ale na inom mieste. Čo sa týka toho, tak tu ešte spomeniem, že či už táto budova administratívna, alebo aj ten výrobný závod, odkiaľ sú aj tieto tri zábery, tak tieto budovy už vlastní spoločnosť Skyway. Odkúpili dané budovy, aj keď pôvodne to nebolo plánované, ale tým pádom sa ušetria nemalé finančné prostriedky do budúcna s tým, že sa nebudú platiť drahé nájmy, či už za prenájom kancelárií alebo nejakých priestorov. Čiže aj v tomto sa tento projekt stále vyvíja. A aj sa znižujú neustále náklady. Napríklad sa začali testovať aj nové kompozitné materiály, čiže ešte bude lacnejšia výstavba vďaka tomu. No a na druhej strane sa vylepšujú aj ďalšie procesy. Firma získala už rôzne certifikáty, k tomu sa ešte dostaneme v ďalšej časti. Ešte trošku spomeniem tieto tri obrázky. Tu môžete vidieť dopravník, ktorý už bol nainštalovaný priamo v tom ekotechnoparku a bude súčasťou nákladnej trasy. Konkrétne bude slúžiť ako automatizovaný nákladkový a výkladkový systém. Už aj k tomu je prvé videjko zverejnené. Toto sa aj mne osobne veľmi páči, že je veľmi veľa informácií priamo od spoločnosti Skyway zverejňovaných aj pre širokú verejnosť, nielen pre svojich členov. Čiže potom je veľmi ľahké si urobiť osobne názor, ak si človek pozrie viacero článkov a respektíve prečíta si viacero článkov a pozrie si viacero videí. No a tu je potom jeden záber, vlastne tá hlavná časť toho unibusu, čiže všetko, čo to potom poháňa, tak je na tejto fotografii, čiže môžete vidieť, že v tom výrobnom závode je všetko skoro až znútra zobrazené.
A preto ja sa len smejem na tých komentároch, keď ľudia to kritizujú, že to je celé podvod a podobne, pretože ja osobne nepoznám žiadnu podvodnú firmu, ktorá by mala reálnu výrobu a u ktorej by bol ten progres taký markantný, ako je práve pri tomto projekte za posledné, najmä za posledné 2 roky. Tu môžete vidieť zase záber profi stroja, konkrétne to je laser, ktorý dokáže vyrezávať do rôznych materiálov, aj do rôznej hrúbky. A takáto vecička je veľmi drahá, čiže aj tu vidno, že sa dáva dôraz aj na kvalitu, čo je tiež samozrejme veľmi podstatná záležitosť. No a potom ešte sme z toho výrobného závodu išli priamo do Ekotechnoparku, ktorý už je v tej Marine Gorke. A mali sme možnosť sa aj na tom previesť, konkrétne v tom 14-miestnom unibuse. Čiže je to veľmi tiché a dokonca sa netreba ani držať, ako náhle človek v tom cestuje. A mňa veľmi upútal práve v tom ekotechnoparku aj ekodom, tento pasívny dom, tieto tri zábery. Tento dom je vyrobený komplet z dreva, je energeticky sebestačný a na streche bola využitá kvázi zelená strecha, čiže sú tam rôzne rastlinky, kríčky a také malé stromčeky. Ako veľmi, veľmi pekne to vyzerá. A verím, že raz takéto domy sa budú robiť aj na zákazky, pretože pasívne domy sa už budujú aj u nás, aj keď trošku iným štýlom, ale ja verím, že práve takýto dom sa mi raz podarí zaobstarať. Ale nepredbiehajme, poďme najprv k tej doprave, ktorá je najpodstatnejšia v dnešnej dobe. No a ešte tu je zo pár obrázkov, kde som sa stretol s viacerými významnými osobnosťami priamo zo spoločnosti Skyway. Najviac si cením fotku priamo s pánom Junickým. To je z minulého roku, keď sa konal ten Ecofest. No a tu je ešte potom Evgenij Kudriešov, ktorý je hlavným riaditeľom spoločnosti Skyway Capital. Čiže to je tiež dosť dôležité, čo sa týka ľudí, že kto stojí za týmto projektom, pretože každý jeden biznis je ovplyvňovaný hlavne ľuďmi. Tým, že ja osobne poznám týchto ľudí a mám aj s nimi aj kamarátske vzťahy, tak o to väčšia dôveryhodnosť v celý tento projekt z mojej strany. Poďme už k ďalším výhodám. Tento snímok dokladuje ďalší veľmi podstatný fakt a dá sa povedať aj konkurenčnú výhodu. A to tú, že na každú jednu koľajnicu, na každú estakádu vieme použiť dva druhy dopravy, keďže máme závesný systém, to je zo spodu, je to na tom závesené, a návesný systém, to je z vrchu, čiže je to ako keby položené na tej koľajnici. Samozrejme, že bude sa to dať rôzne kombinovať, napríklad z vrchu bude aj kontajnerová doprava, zo spodu nákladná, ako to môžete vidieť tu, alebo mestská, alebo aj tá vyhliadková. Čiže na každú jednu estakádu vieme nainštalovať ktorýkoľvek z tých štyroch typov dopravy. A toto tiež neponúka žiaden iný dopravný systém. Samozrejme, že aj takto sa budú šetriť náklady. Dokonca vo vnútri nebude ani sedieť žiaden šofer, to znamená, že nebudú sa platiť ani nejaké ďalšie náklady na šoférov a podobne. Celé to bude automatizované, čiže bude automatizovaný systém a tým pádom je aj vylúčená akákoľvek chyba ľudského faktora, čo je napríklad najčastejšie pri leteckých nešťastiach.
No, čo sa týka zase tohto obrázka, ten najkrajšie dokumentuje to, že ako som povedal, tento dopravný systém sa bude dať postaviť aj na púšti alebo polopúšti. Toto veľmi konkrétne zaujalo hlavne arabské krajiny. To sú všetky krajiny okolo Perského zálivu, GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín má eminentný záujem o to, aby sa táto technológia postavila na ich území. No a najväčší záujem je momentálne práve zo strany Emirátov a preto tam neustále prebiehajú rôzne jednania a rokovania. A čo mám informácie, tak ešte minimálne mesiac bude trvať, kým sa doladia všetky veci ohľadom toho. Ešte čo by som k tomu povedal, je ďalšia dôležitá vec a to, že dokonca nebude treba ani budovať samostatne inžinierske siete, pretože všetko je zabudované priamo v tej korajnici. No a tento zase obrázok najlepšie vystihuje práve to, čo som už spomínal, že Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Aj vďaka tomu vieme postaviť tento dopravný systém či už v korytách riek, alebo dokonca aj v chránených územiach, kde žiadna iná doprava nebude môcť byť využívaná. Konkrétne toto chcú využiť aj Švajčiari, a to na prepojenie lyžiarskych stredísk v Alpách. A práve myslím, že tento projekt sa má doriešiť cez ten Ecofest 4. augusta. To, že celý projekt je prepracovaný do najmenších detailov, som už tiež spomínal. Dá sa to priblížiť aj tým, že aj ten dizajn jednotlivých staníc či prestupných miest bude prispôsobený podľa jednotlivých krajín, a to konkrétne podľa ich náboženstiev alebo aj kultúry. Čiže to znamená, nebudú tie stanice na jedno kopito, ako sa u nás hovorí, ale budú sa odlišovať, budú iné v Európe, v Ázii alebo v Afrike. No čo sa týka tých výhod, niektoré som už spomenul, ale tie dôsledky alebo výhody sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sociálne alebo ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak tým, že je to nová vec, tak vzniknú nové odbory, takisto sa zamestná x ľudí, ktorí sa budú podieľať či už priamo pri výstavbe, alebo potom aj pri prevádzke. No a tým, že keď sa niečo stavia v ekonomike, tak stále sa aj zvyšujú príjmy do štátneho rozpočtu. Takže je to dobré aj pre predstaviteľov jednotlivých krajín, keďže oni vlastne s tými rozpočtami potom hospodária. No ale pre nás obyvateľov a bežných ľudí je najpodstatnejšie, že sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. A nemenej dôležitý fakt je aj to, že ak sa budeme rýchlejšie prepravovať či už do práce, na rôzne výlety alebo za iným účelom, tak vieme takto získať aj to najcennejšie pomaly, čo máme, a to je ten čas. Pretože čas je jedna z mála veličín, ktorú má každý danú, a ani tí najbohatší ľudia sveta si nevedia dokúpiť ani len hodinu denne naviac. A práve ak by sme ušetrili prepravu, čo je len pol hodiny alebo hodinu denne, tak ten čas by sme mohli tráviť s rodinou, kamarátmi alebo pri rôznych koníčkoch a tak ďalej. Čo sa týka tej ekológie, tu už som načrtol, že nebudeme znečisťovať životné prostredie, žiadne výfukové plyny, mikročastice z poškodených pneumatík, nejaké zničené cesty,
cez posypové soli a ďalšie veci s tým súvisiace, rôzne exhaláty. Ale veľmi podstatný je aj ďalší fakt, a to je to, že nebudeme ani nejako brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Čiže popod tie trasy alebo ponad budú chodiť rôzne zvieratá alebo prelietávať. To znamená, že nejako nebudeme zasahovať do ich revíru. Lebo napríklad, ak sa postavia diaľnice, tak či už sú to jelene, srny a ďalšia zver, musia opustiť daný revír, keďže tie diaľnice im tam budú brániť v tom a zavádzať. No prichádzame k veľmi podstatnej ďalšej veci, a to je bezpečnosť. Povedal by som k tomu aj toľko, že síce peniaze sú v dnešnej dobe stále dôležitejšie, by som povedal, ale na druhej strane, ako náhle je v hre ľudský život, tak vtedy sa nepozerá na peniaze, a aj keď sú všetky nejaké záchranárske akcie a podobne, tak vtedy sa robí všetko preto, aby sa ten ľudský život zachránil. Na druhej strane, práve pri doprave je už veľmi veľa úmrtí. Konkrétne na cestách zomrie podľa najnovších štatistík už vyše 1,5 milióna ľudí ročne a zhruba okolo 15 miliónov má rôzne trvalé následky kvôli dopravným nehodám. A práve toto je tiež jeden z dôležitých cieľov firmy, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. A podľa rôznych ukazovateľov bolo prepočítané, že táto Skyway doprava bude až 10 000 krát bezpečnejšia ako automobilová doprava. Možno sa mnohí z vás, hlavne čo ste tu noví, zamyslíte, že odkiaľ takéto čísla. Tak už len tým, že táto doprava bude na tej druhej úrovni, kde nehrozí ani žiadna zrážka s iným dopravným prostriedkom, alebo zrážka s nejakým chodcom alebo zvieraťom, tak už len tým sa zvýši bezpečnosť minimálne 100-násobne. Ďalšia vec je ten systém proti vykoľajeniu, to bočné kolesko, kde sa tiež len vďaka tomu zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. Čiže cez takéto porovnania sa bavíme o tom, že Skyway doprava bude najbezpečnejšou dopravou na svete. Bude tam nulová nehodovosť. Samozrejme, že vo vnútri môže niečo zlyhať, ale pri najhoršom to zastane. Avšak ľudia neprídu o to najcennejšie, a to je ten ľudský život. Poďme už pomaličky k jednotlivým adresným projektom. Je už viacero projektov dohodnutých v rôznych krajinách. Spojené arabské emiráty som spomínal. Arabské krajiny som spomínal. Nehovoril som napríklad ešte o Austrálii, Indii, Indonézii, Filipínach, už aj v Mongolsku sú dohodnuté veci, Švajčiarsko, USA, potom Latinská Južná Amerika, ako je Peru, Chile, Uruguay, Brazília. Už je veľa projektov dohodnutých po celom svete. Samozrejme, že najprv to bude treba všetko vybudovať, je to otázka minimálne 10 až 15 rokov. Ale ja verím, že túto dopravu budeme mať aj na Slovensku a v Českej republike. Uvidíme. Už sa aj ohľadom toho začali robiť nejaké, by som povedal, kroky. Ale záleží to hlavne na hlavných predstaviteľov jednotlivých krajín. Sami dobre vieme, aká je situácia na Slovensku. Nebudem tu rozoberať tú politickú scénu, pretože to nie je predmetom tohto webinára, ale ja verím, že sa raz dočkame Skyway technológie aj na Slovensku.
A len tak na okraj, viacerí možno neviete, že sa plánuje, ako náhle sa už začne s budovaním tých adresných projektov, že jeden výrobný závod by sa mal postaviť aj na Slovensku. Čiže aspoň takto verím, že sa začne aj na Slovensku a postupne, že sa začnú budovať aj adresné projekty neskôr u nás. No tu sú približené potom všetky výhody jednotlivých adresných projektov. Nízke náklady na výstavbu a prevádzkové náklady som spomínal. Vysokú rýchlosť takisto. Nehovoril som napríklad o rýchlej návratnosti investície. Práve tento bod najviac zaujíma investorov, pretože aj na Slovensku sa vo veľkom budujú rôzne obchodné centra, kde návratnosť je niekedy až vyše 30 rokov. Tým pádom si ten investor veľmi dobre rozmyslí, či to obchodné centrum vybuduje a kde ho vybuduje, pretože je to veľká investícia a tá doba návratnosti je veľmi dlhá. No a keď chceme porovnávať porovnateľné, to je z dopravu, tak či už sú to výstavba diaľnic, železníc alebo výstavba metra, tak tam sú návratnosti 15, 20, niekedy až 30 rokov, čo je tiež veľmi dlhá doba. A v porovnaní s tým Skyway doba návratnosti bude len 3 až 7 rokov. Samozrejme bude to záležať od konkrétneho typu dopravy. Pri tej mestskej doprave by to mali byť tie 3 roky a pri tej vysokorýchlostnej, ktorá je najkomplikovanejšia a aj najdrahšia na výstavbu, tak to bude tých 7 rokov. Čiže toľko k tým návratnostiam. Tu už je potom konkrétny adresný projekt pre mestečko Abu Dhabi, kde sa má vybudovať líniové mestečko, čiže nie len tá Skyway doprava, ale všetko s tým súvisiace. Momentálne tam majú takýto púštny ostrov Al Hudayrat. No a celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplet mestský dopravný systém. Zblízka to bude vyzerať tak. Tieto piliere, ktoré budú prestupné stanice a zároveň polifunkčné budovy, kde sa bude aj bývať. Čiže bude to spojené aj s developerskými projektami. A tým pádom to bude ďalší príjem pre spoločnosť. Bude to samozrejme využívaná aj gravitácia, čiže o to menší pohon bude treba vyvinúť. Či už cez ten rozbeh, cez ekopalivo, alebo potom cez tú elektrickú energiu, cez tie motokolesa. No, ešte som nespomínal Rusko. Tým, že je to ruský projekt, tak takmer všetky veľké ruské mesta už majú pripravené svoje adresné projekty. Sú k tomu aj rôzne vizualizácie. To si tiež viete dohľadať na internete, kde je napríklad vizualizácia, ako by mohla vyzerať doprava trebárs v meste Jekaterinburg. Alebo tu je konkrétne projekt pre Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Aj tu možno vidno nadväznosť na súčasné dopravné systémy, ktoré používame. Čiže tá dráha bude môcť byť potiahnutá až priamo k zastávke metra alebo autobusovej stanici, k železničnej stanici, k električkovým tratiam a podobne. To znamená, že ľudia zle vnímajú ten fakt, keď si myslia, že Skyway ide vytlačiť všetky súčasné dopravy a v budúcnosti budeme všetci chodiť len Skyway dopravou. Určite to tak nebude. Hlavný cieľ je celkovo, by som povedal, odľahčiť dopravnú infraštruktúru, ktorú momentálne používame. Tým, že bude menej aut na cestách, tak bude aj menej dopravných záp a ľudia sa budú plynulejšie prepravovať. No ale samozrejme, podľa všetkých tých výhod, ktoré Skyway ponúka,
tak je tam určite veľká pravdepodobnosť a aj veľký potenciál, že v budúcnosti bude práve Skyway doprava jednou z najpoužívanejších. Čiže toľko k tomu. Čo sa týka ďalšej krajiny je Austrália. Tu môžete vidieť veľmi dôležitého pána, Roda Hooka. Je to bývalý minister dopravy Austrálie. Má veľké skúsenosti s realizáciou rôznych dopravných projektov, ešte keď bol ministrom. A on je veľký nadšenec a podporovateľ celej tejto technológie. A hlavne vďaka nemu je Austrália tiež veľmi dobre pripravená na túto Skyway technológiu. Dokonca bola už v Austrálii založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália a práve pán Hook je jej riaditeľom. A on vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť, takže bude sa podieľať aj priamo pri výstavbe. Aj s ním som sa osobne stretol v tom Berlíne počas Inotransu 2 roky dozadu a celkom dosť sme spolu rozprávali, keďže anglicky ovládam na rozdiel od ruštiny. Práve on mi veľa vecí priblížil, keď ešte som nemal toľko informácií, ako mám teraz ohľadom celého tohto projektu. Veľmi dôležité sú aj rôzne certifikáty alebo nejaké potvrdenia z najvyšších miest. Tento dokument, čo tu vidíte, tiež priniesol len pozitívne správy pre celý tento projekt. Konkrétne je to dokument priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie, ktoré vydalo 11. februára roku 2016, kde vlastne uznali konečne po 39 rokoch, že Skyway doprava je inovatívna. Čiže má to prvky až revolučnej prelomovej dopravy a preto už je tu podpora aj z tých najvyšších miest. Samozrejme, že spoločnosť Strunové technológie už bola aj ocertifikovaná, a to v máji minulého roka. A tie najdôležitejšie certifikáty spoločnosť získala 15. decembra minulého roku, čiže zhruba pol roka dozadu, kde bol ocertifikovaný Unibike pre tú vyhliadkovú dopravu a aj Unibus pre tú mestskú dopravu a aj celý mestský koľajový systém. To znamená, že práve tie mestské trasy sa už môžu začať budovať. Momentálne sa dokončuje tá nákladná trasa, ktorá tiež následne prejde certifikáciou a úplne posledná bude tá vysokorýchlostná. No ale všetky tieto tri dopravné trasy tak sú od seba nezávislé a samostatné. Takže tým, že tieto mestské trasy už sú ocertifikované, tak tieto sa už môžu začať reálne budovať. A potom príde nákladná, neskôr aj tá vysokorýchlostná trasa. No a určite viacerí z vás mi dáte za pravdu, že budeme veľmi radi, keď Skyway technológia príde aj na Slovensko a budeme ju môcť využívať ako zákazníci, alebo sa na tom pôjdeme previesť niekde do zahraničia, aspoň v prvých rokoch, keďže u nás určite sa to nebude stávať tento rok. No ale je tu ešte iná a možno zaujímavejšia príležitosť, keďže momentálne máme šancu finančne podporiť tento projekt a túto skvelú myšlienku. Ako som spomínal, ten ekotechnopark, práve ten ekotechnopark treba dobudovať a na to sú stále potrebné investície, s tým, že táto šanca je ponúknutá širokej verejnosti. A momentálne sa rozpredávajú podiely spoločnosti. Čiže ktokoľvek zainvestuje, alebo inak keď to poviem, finančne podporí túto spoločnosť, tak získa na oplátku majetkový podiel a stane sa spoluvlastníkom celej tejto technológie. A investujeme priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti a potom aj
Na oplátku sa spoločnosť zaviazala vyplácať dividendy zo svojich ziskov, ako náhle začne zarábať, keď sa začne už reálna výstavba. Čiže takto to funguje. Je to celé spustené cez crowd investing, inak povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. No už viacero projektov bolo takto realizovaných, aj keď stále sa to považuje za relatívne nový spôsob financovania. Tu už prechádzame k jednotlivým balíčkom tých podielov. Tu sú prvé tri špecifické, Inotrans, kde sa dáva 3x po $1000 investícia, alebo sú tu aj detské balíčky, kde vlastne dospelí to môžu kúpiť svojim deťom. Ale poďme k ďalším balíčkom, pretože tamto boli špecifické a tu sú splátkové programy a taktiež máme ešte aj jednorázové programy. Čiže takýmto spôsobom sa každý vie zapojiť do projektu. Samozrejme len tí ľudia, ktorým to celé dáva zmysel, pretože všetko je tu na dobrovoľnej báze. No a momentálne sú 4 základné balíčky. Štart, senior, stabilný a biznis, kde najnižšia investícia je len $25 mesačne. Potom druhý balíček je 50, 100 alebo $200. A taktiež máme aj väčšie balíčky pre väčších investorov, kde sa platí 500, 1000, 2500 alebo aj $5000 mesačne. Ja momentálne predstavím balíček $200, pretože ten je najviac predávaný na Slovensku. A veľmi, veľmi schopný balíček, kde investícia celková je $2000, čiže je tam 10 splátok po $200. Dokopy každý investor, ktorý si zakúpi celý tento balíček, či už naraz alebo na splátky, tak získa 86 tisíc podielov. A ak na začiatku zaplatí dvojitú splátku, čiže nie 200, ale $400, tak mu naviac na konci bude ešte pripísaných ako bonus darovaných 10 tisíc podielov. Čiže dokopy získa 96 tisíc podielov. Každý jeden podiel má hodnotu $1, nominálnu hodnotu. Samozrejme, reálna hodnota ešte nie je taká. Takéto číslo by sa malo dosiahnuť, ako náhle firma bude vstupovať už oficiálne na burzu cez IPO. Čo sa týka ešte jedného dôležitého faktu, a to je diskont, alebo inak povedané koeficient, alebo zľava, pre nás asi najlepší výraz zľava, tak ak je zaplatená dvojitá splátka, tak je tá zľava 48. To vyjadruje vlastne, koľkokrát lacnejšie si kúpime každý jeden podiel, ako je jeho súčasná nominálna hodnota. Čiže za každý investovaný dolár získame 48 podielov. Čiže ako keby sme si teraz za 1 dolár kupovali minimálne 48, respektíve získali minimálne $48 v budúcnosti a neskôr aj viac, ako náhle sa bude projektu dariť, bude postavených stále viac adresných projektov, začnú sa na tom prepravovať ľudia a tovary, firma bude stále viac a viac zarábať, tak budú určite stúpať aj akcie danej spoločnosti a kľudne potom tie čísla môžu vyskočiť oveľa, oveľa vyššie, ako sa teraz bavíme. No a ďalší spôsob je jednorazová investícia. To je tiež pre veľkých investorov, kde sa začína od $5000 jednorazovo, alebo 10 tisíc, 25 tisíc, alebo $50000. Čiže toľko k tomu. Pozerám, že už je aj prvá otázka, ale zodpoviem až úplne na konci. Poďme ešte k tým číslam, odkiaľ sú tie čísla. Tak ak inak povedané nejaké garancie a istoty, pretože to je tiež veľmi, veľmi podstatné, že všetko je tu
na základe právnych a legislatívnych nejakých prvkov. Celé to duševné vlastníctvo, to znamená celá tá technológia, know-how, všetky patenty, čo vlastní pán Junický so svojím tímom, bolo na začiatku ohodnotené na 400,8 miliardy dolárov a presne toľko podielov sa vydalo. Preto je jeden podiel 1 dolár. Na začiatku je tam klientská zmluva, kde je aj zafixovaný ten diskont. To znamená, že ako náhle je zaplatená čo je len jedna splátka, tak ten diskont, tá zľava je zafixovaná. Momentálne sme v 12. etape. Celý tento projekt má 15 etap, čiže už nám veľa nezostáva do konca. A zatiaľ to všetko vyzerá tak a všetko to smeruje k tomu, že by sa celý tento projekt, čo sa týka toho financovania samozrejme, cez ten crowdinvesting mal uzatvoriť koncom tohto roka. Môže to byť aj kratšie, môže to byť aj dlhšie. Uvidíme, ako sa to celé vyvinie. Ako náhle je balíček splatený, tak investor získava certifikát od spoločnosti Euro Asian Rail Skyway Systems Holding, čiže ako som povedal, investujeme priamo do holdingu a investor je zaradený aj do registra všetkých akcionárov, investorov. Tento zoznam je neverejný, ale je tam zabezpečená ochrana investora. Samozrejme, že je to v súlade s britským právom. Ako som povedal, sú tam dodržané všetky tie právne, zákonné a legislatívne náležitosti. Je tam aj kúpno-predajná zmluva, takže toto všetko má prístupné každý jeden klient priamo vo svojom osobnom účte, ktorý funguje online. Už teraz je zapojených vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín. Ale celkovo už je vyše milióna ľudí registrovaných, ktorí podporujú túto Skyway technológiu. Toľko k číslam. Samozrejme, že tento projekt už podporujú aj rôzne významné osobnosti. Jedným z nich je aj samotný Dalaj Lama, čo je celosvetovo uznávaná a rešpektovaná osobnosť. Jemu sa najviac páči myšlienka práve tých líniových mestečiek, ktoré sa bude budovať napríklad v tom Abu Dhabi, ale aj v Indii má vzniknúť až 109 takýchto mestečiek a toto on podporuje. Dokonca jedna z trati by mala viesť aj popred sídlo samotného Dalajlámu. No a tu sú ešte obrázky tých líniových mestečiek. Tu chcem zdôrazniť, že ak tu chceme niečo nechať aj pre tie ďalšie generácie, tak určite radšej takéto obrázky, ako napríklad betónovú džungľu alebo tie obchodné centra, ktoré sa teraz vo veľkom stavajú a príroda tým pádom ide do úzadia. Už sme si dosť zničili našu planétu a práve aj preto tá ekológia musí ísť do popredia. No, týmto sa dostávame úplne k záveru, kde už len chcem priblížiť celý tento projekt a celú túto príležitosť aj k takýmto firmám, ako je Google, Facebook, Apple, Microsoft, Boeing a ďalší giganti. Tieto všetky spoločnosti patria medzi najúspešnejšie firmy sveta, ale aj oni niekedy začínali a vtedy to tiež bola len najprv vízia a potom musel prejsť určitý čas, aby sa dostali tam, kde sú teraz. Ja veľmi rád používam príklad Apple, ktorý vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. Steve Jobs je ten najznámejší, ktorý už bohužiaľ nie je medzi nami. Ale ďalší bol Ron Wayne. Veľa ľudí to meno vôbec nepozná. A práve on sa vzdal svojho 10-percentného podielu už po 2 týždňoch a odpredal ho len za 800 dolárov. A keby si tento podiel nechal, tak v súčasnosti by mal hodnotu už okolo 55 miliard dolárov. Čiže asi to nebolo úplne najlogickejšie a najrozumnejšie riešenie, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, nie všetky sú vydarené a preto
je na každom z vás, hlavne tí, čo ste tu noví, ako sa postavíte k celej tejto myšlienke, či to má celé zmysel a či vidíte v tom potenciál, aby toto bola tá najdôležitejšia doprava v budúcnosti, ale nebavíme sa o ďalekej budúcnosti, ale o blízkej budúcnosti. A ak áno, tak určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na tento webinár a oni vám kľudne ešte podajú ďalšie informácie, ak to bude potrebné, alebo už budete riešiť priamo otázku registrácie a investície do tohto skvelého projektu. Toľko z mojej strany, je tu zatiaľ jedna otázka. 10 až 15 rokov, keď budovanie adresného projektu by malo byť okolo 6 mesiacov, tak ja som hovoril, že 10 až 15 rokov bude trvať minimálne, kým sa tie adresné projekty postupne vybudujú v jednotlivých krajinách, lebo je logické, že sa nebude budovať naraz v 150 krajinách a naraz, ja neviem, nejakých 10 tisíc adresných projektov. Čiže všetko pôjde postupne. Tento rok sa má začať s prvými projektami. Počítam, že to nebude viac ako 10 projektov, ale možno budú len 2-3, uvidíme. Už aj o týchto informáciách by sme sa niečo mali dozvedieť v auguste na Ecofeste. No a potom ďalším rokom už určite začnú aj ďalšie adresné projekty a malo by ich byť každým rokom stále viac a viac. Čo sa týka, ako dlho sa bude budovať konkrétne adresný projekt, tak to bude záležať hlavne od toho, ktorý typ dopravy sa bude budovať a aká bude vzdialenosť, lebo je rozdiel postaviť 2-kilometrovú trať a postaviť 200-kilometrovú alebo 1500-kilometrovú trať. Čiže áno, niektoré adresné projekty výstavba môže trvať aj len 6 mesiacov, ale niektorých výstavba bude trvať 2, 3, 5, možno aj 10 rokov, keď sa bavíme o vybudovaní napríklad komplet celého líniového mestečka. Ja mám k tomu jeden dokument práve na to Abu Dhabi, kde vybudovanie celého takého líniového mestečka má trvať nejakých niečo vyše 10 rokov. Chcú to celé dobudovať do roku 2030. Sú tam aj náklady uvedené, čiže celý ten dokument vypracovaný, ten projekt adresný má nejakých 57 strán a všetko dopodrobne tam je rozpísané, čo všetko tam chcú vybudovať. Verím, že som otázku zodpovedal výstižne. Ak nie sú ďalšie otázky, tak ja ďakujem za pozornosť. Práve piatok letíme do Bulharska, do Varny, čiže verím, že nejaké nové informácie prinesieme po našom návrate, čiže budúcu stredu, keď bude ďalší webinár zase so začiatkom o 8:40, tak verím, že zase budem vedieť podať nejaké ďalšie nové informácie. Pretože tento projekt sa neustále vyvíja a stále rýchlejším tempom. Všetko z mojej strany. Ešte raz ďakujem všetkým a prajem príjemný deň.